Takže odštartované, no a domáci chlapci z Prešova na mieste. Takže uvidíme, ako sa s tým popasujú. Takže vidíme, veliteľ zásahu urobil obhliadku vozidiel na našu zranenú osobu, ktorú odovzdal hasičskému záchranárovi, ktorý sa jej už plne venuje. No a prebieha stabilizácia vozidiel. Vozidla musia byť zabezpečené proti pohybu, proti úniku prevádzkových kvapalín, no a samozrejme proti vzniku požiaru. Takže veliteľ zásahu si vyžiadal zdravotnú záchrannú službu, keďže vo vozidle sa nachádza zranená osoba. Takže prebieha komunikácia medzi hasičským záchranárom a veliteľom zásahu, keďže je potrebné zistiť stav zranenej osoby a následne vykonať kroky na to, aby bola táto osoba čo najbezpečnejšie vytiahnutá z vozidla. Takže je na veliteľovi zásahu, akú cestu určí, aký smer a aký spôsob na vyslobodenie zranené osoby použijú. Veliteľ vozidlo je zabezpečené protipožiarnými opatreniami. Neviem, to tu úplne piknúť. Takže hasiči ďalej pokračujú v stabilizácii druhého vozidla pomocou stabilizačných tyčí. Len to veľmi nezapreme, to sú plasty, vieš? Musíme ísť o túto, tejto časti, aby nám to neskopnú. Takže vozidla ešte stále nie sú stabilizované. Až po kompletnej stabilizácii je možné, aby záchranár vošiel do vozidla k zranenej osobe, čo ešte momentálne nie je možné, keďže vozidla nie sú zastabilizované. Až po pokyne veliteľa zásahu. Takže veliteľ zásahu rozhodol, že vyprostenie osoby pôjde cez zadné 5. dvere. Takže ešte stále prebieha stabilizácia oboch vozidiel. No, hasičský záchranár stále komunikuje so zranenou osobou vo vnútri vozidla, zisťuje jej stav. Na rozhodcovia, ako vidíme, bystrým okom sledujú všetku činnosť každého jedného zasahujúceho hasiča
No a zaznamenávajú plusové body, ktoré sa na záver spočítajú spolu s výsledným časom. No a potom sa určí umiestnenie všetkých 9 hasičských jednotiek. No a momentálne vidíte, zasahujú hasiči, domáci hasiči z Prešova. No a máme za sebou 5,5 minút, takže vyzerá to, že stabilizácia už je hotová, čo je veľmi pekný čas. No a hasiči pristupujú rozbití zadného okna. Kolegovia to všetko pripravujú, že by to bolo v poriadku. Počkaj, ešte nič nerob s tým oknom. Peťo, to tu deku potrebujem a potrebujem, že by jeden išiel k nemu tu. Takže na rozbitie okna sa používajú lepiace fólie. Tým, že sa sklo je lepené a sa roztriešti, tak je lepšia manipulácia. S týmto rozbitým sklom na tej fólii sa pekne drží a dá sa odložiť mimo vozidla a zabezpečí tak ochrane zranenej osoby vo vnútri. Uplynula nám 7. minúta. Takže ešte výmena. Veliteľ zásahu napomáha hasičskému záchranárovi, ktorý sa presunul mimo vozidla. A momentálne hasiči pristupujú k rozbitiu zadného okna. No a následne budú vstupovať do vozidla. Takže pomocou folie hasiči rozbili zadné okno. A snažia sa vstúpiť do vozidla. Pozor! Toto daj na bok, aby sme ho vedeli vyvádzať vonku. Dobre. Zakryjte mu aj ten bok. Dobre, bacha, za vami je som, prihádte, popnite sa. Mám prinesenú dosku aj s papkou. Dobre, idem prekontrolovať, či sa nám nepovolili. Takže 9. minúta za nami. Hasiči prekrývajú ostré hrany. Kyslík idem, poď ho. Dobre.
Takže práve nám ubehla 10. minúta. Takže hasiči majú ešte polovičku pred sebou. Do 20 minút musia vyprosiť tú zranenú osobu. O 20. minúte už bude družstvo neklasifikované a diskvalifikované, takže chlapci to musia stihnúť do tých 20 minút. Po 15 minútach nasledujú trestné body za každú jednu ubehnutú minútu. Tak uvidíme, ako sa s tým chlapci dopasujú. Začiatok bol veľmi dobrý, stabilizácia prebehla, myslím, celkom v poriadku. Uvidíme, čo na to rozhodcovia. No a teraz sa budú musieť hasiči popasovať s vyťahnutím zranenej osoby. Kraj nám dal auta. Čo sú tomu dvaja? Nie sú dvaja si síte za ramena, za pánu. Ako vidíme, vyprosenie osoby zvolili krátku krticovú dosku. Predvádny Hendrik. No. 11. minúta za nami. Ja budem vyhrajem mu hlavu a zastavím dole. Dobre. Takže nakoniec sa si zvolili inú taktiku na vyťahnutie zranenej osoby. No stále, ako vidíte, rozhodcovia kontrolujú každú jednu činnosť hasičov, ktorí zasahujú vo vnútri vozidla, či tá osoba je správne ošetrovaná, správne skontrolovaná a následne vyťahnutá z vozidla, takže rozhodcovia stále majú čo robiť a sledovať činnosť zasahujúcich hasičov. Pekne auto na nich sme skúšali, že je to dobre zagrupované, spoliehame sa na to a je to aj tu podložené, a teda aspoň. Bo sme nepočuli žiadnu konstrukciu. Nechá byli všetci. Iné by bolo, keby prihali také politové, ale nie to. No tak v reále by auto stalo náspäť, to nestalo. Však je možno tu zo zádu, alebo to už teraz nič, lebo ja sa modlím, že by to nespadlo. Ani ľudia z toho nič nemajú. Teoreticky. Aj to koleso je tam takto založené. Dva razy bol na vyskočí. To by sa do toho auta položili. Nechali ho točiť. Nie, to tak je. My sme ho burkovali, že to je Čo, obyčajne? Toto cesto zadné si vôbec. Ale tam na sedačky. To pozerá, že variant. Ty stále drž hlavu. Tu si ho dáme. Dáme spineboard, kyslík mám tu. Ale čo je postupne. Poď. Hlava veľmi raz, dva, ťaháme. Raz, dva, tri. Poď. Dobre, počkaj. Počkaj, potrebujeme ho prechytiť, polož ho. Ty mu stále drž hlavu. Poď. Dobre, môžeme na zem? Ešte ďalej, tu zradí to aspoň trošku. Dobre. Pavúčik je tu prichystaný. Zranená osoba je vyslobodená z vozidla. Ešte bude prebiehať odovzdanie tejto osoby v zdravotnej službe. Hasiči ešte majú pár úkonov, ktoré musia urobiť na ukončenie tohto zásahu.
nasadím vám teraz kyslík, aby sa mi lepšie chytalo, dobre? Môžete si sám pridržať rukou, či vás bolí ruka? Môžete. Takže máme 15. minútu za sebou. Toto? A toto? Toto chytíte, áno? Veliteľ, baterka je odpojená. Na rade je pri bareli. Baterka je odpojená. Tak, počkej, tak, jak ja mám. Hej. Takže veliteľovi zásahu bolo nahlásené, že batérie po vozidlách boli odpojené. Takže 17. minúta za nami. A vystrihne. Vlky režu. Tak sa pekne vlky. A to... Čo sa není ohlásilo. Máš to prichystané? Vieme ho zobrať? Máš pri hlave, veľmi. Dobre. Raz, dva, tri. Poď, potrebujeme jeho vrtný čas pri výste. Takže osoba zranená je mimo vozidla. Momentálne prebieha odovzdávanie. Obracie tu veľké zastavu, máte momentálny transfer takého službe a vodíme na Je to batériu, mimo batériu.